V prvom až treťom ročníku základných škôl bude zakázané používať mobily nielen počas vyučovania, ale aj cez prestávky a v priestore školy. Termín zavedenia zákazu rezort školstva zatiaľ nespresnil. Poskytovanie humanitárnej pomoci v prípade živelných pohrôm by sa malo zefektívniť. Zvyšovať sa podľa rezortu práce majú príspevky pre fyzické osoby. Aj tieto novinky priniesol včerajšok. O všetkých dôležitých udalostiach budú redaktori TSR informovať aj v piatok, 5. apríla. Vitajte pri diári. Premiér Robert Fico pokračuje v sérii kontrolných dní na jednotlivých ministerstvách. Informovať sa chce o plnení úloh z programového vyhlásenia vlády. V piatok sa stretne na pôde rezortu práce s ministrom Erikom Tomášom. V Bratislave otvoria obnovenú Grasalkovičovú záhradu pri prezidentskom paláci. Bratislavské staré mesto začalo s komplexnou revitalizáciou vlani v lete. Na slávnostnom otvorení sa zúčastní aj prezidentka Zuzana Čaputová. Hlava štátu príjme v prezidentskom paláci zástupcov rómskej komunity pri príležitosti Medzinárodného dňa Rómov, ktorý si pripomenieme 8. apríla. Minister dopravy Jozef Vráž predstaví zmeny v stavebnom zákone. Hovoriť má aj o tzv. Amnestii na čierne stavby. Vedenie mesta Žiar nad Hronom predstaví začiatok prác na komplexnej rekonštrukcii biskupského kaštieľa. V Ženeve sa očakáva záver zasadnutia Rady OSN pre ľudské práva. Mala by sa zaoberať návrhom rezolúcie vyzývajúcej na zbrojné embargo voči Izraelu. Europol zverejní prvú správu o 800 najväčších európskych zločineckých organizáciách. Údajmi prispeli všetky členské štáty Európskej únie a 17 tretích krajín. Hokejistov Spišskej Novej Vsi a Košíc čaká večer prvý zápas v rámci semifinále play-off hokejovej typu z Extraligy. Hrá sa na 4 víťazstvá. Slovenské futbalistky nastúpia v Senci proti Izraelu. Zápas je súčasťou kvalifikácie na majstrovstvá Európy v roku 2025. Dnes bude na Slovensku prevažne polooblačno. Teploty vystúpia na 15 až 20 stupňov. Ďalšie dôležité aktuality nájdete v spravodajstve TASR a na portáli teraz.sk. Želám vám príjemný deň a užite si víkend.